Pozdravujeme z PEGu 61 zo sektoru Nikl u Sláva Čecha. Slávo, nazdar. Čauko, nazdar. Minulý rok si tu pretekal pod tímom MIGBITES.SK. Teraz si tam niečo pribudlo. Teraz nám tam pribudlo názov spoločnosti pred MIGBITES. My sme sa teda rozhodli, že tento váš skvelý pretek podporíme. Podporili sme ho teda sponzorsky, stali sme sa hlavný partner a ja sa z toho teším. Takže preto TÜV SÜD pred MIGBITES. Áno, čiže ten názov sa zmenil a dobre, že si povedal ty za mňa. Je to hlavný sponzor nášho preteku, za čo veľmi pekne ďakujeme. Ale povedz nám niečo o tom túku. Ako to túko pravdepodobne ľudia nejak vnímajú, ale teraz je šanca niečo o tom povedať. My v podstate ako spoločnosť TÜV SÜD Slovakia pôsobíme na Slovensku už cez 30 rokov. Vo svete je to viac než 100 rokov, čiže sme stará ako keby spoločnosť, ktorá sa zaoberá inšpekčnými rôznymi službami, auditmi, to znamená dozorujeme kvalitu a tak ďalej. Ja som ale z tej divízie mobility, to znamená ja vám tak nejak predstavím, ako fungujeme z pohľadu našej divízie. A to sú hlavne teda STK služby. Od roku 2018, kedy slovenská legislatíva prešla nejakou takou liberalizáciou a modernizáciou, my sme sa rozhodli vstúpiť na trh aj na Slovensku. Vo svete sme v podstate líder, kde prevádzkujeme viac než 1000 staníc technickej kontroly. Na Slovensku momentálne sme otvorili nedávno 6. v Trenčine. 6 prevádzok teda na Slovensku. 6 prevádzok, čo skoro ich bude 9, budúci rok dostávame ďalšie 3. Takže expandujete. Expandujeme veľmi dynamicky. No a to je otázka potom, či popri takejto expanzii človek v tvojej pozícii má čas na ryby? Mám času menej, ale ja som s tým úplne v pohode. To sú také, akože, také naše rybárske obdobia, všetci to poznajú. Raz sme pri vode viac, raz menej. Mne sa to tak nejak zišlo aj s mojimi synmi mladými. To znamená, mám 4-ročného a 8-ročného syna, ale zasa sa teším na tie ich začiatky a na tie rybárske také, ako keby možno taký ten môj mentoring, nielen v práci, ale aj na rybách. Slavo, posledná otázka, keby si mal vybrať jedno miesto, kde by si išiel na ryby, kde by to bolo, popri tej práci? Išiel by som kdekoľvek so svojimi synmi a so svojimi skvelými parťakmi. Bolo by to fakt jedno. Ja mám rád veľké priehrady, mám rád rieky, čiže jedno z takýchto miest. Neviem úplne konkrétne miesto. Povedal si to úplne perfektne. Povedal si s kým a to je možno, že to je ešte lepšie. Takže dovol, aby som ja pozdravil tvojich synov. Čaute. Slavo, ahoj. Ďakujem a držíme pekne palce. Čauko, díky. Ahoj.